Hitler požadoval od Slovákov silnú tankovú podporu. Slovenské velenie mu sľúbilo výzbroj, ktorá mala stačiť na veľkú ofenzívu. Ale keď prišlo na lámanie chleba, na východný front dorazilo len 50 tankov a väčšina z nich bola technicky zastaraná alebo úplne nepojazdná. V momente, keď to Hitler zistil, už bolo príliš neskoro na zmenu. Na papieri to vyzeralo sľubne. Slovenská armáda sa zaviazala aktívne podporovať Hitlerove vojnové snahy na východnom fronte. Ministerstvo národnej obrany pripravilo ambiciózny plán. Rýchla divízia mala byť prezbrojená, modernizovaná a pripravená na ťažké boje po boku nemeckých jednotiek. V koncepcii sa počítalo s tým, že výzbroj bude zabezpečená z nemeckých skladov, aby mohla byť divízia efektívne zásobovaná priamo z frontu. Slováci žiadali dodávku húfnic, protitankových kanónov, pozorovacích lietadiel, stíhačiek, ba dokonca aj ponurých Ju-87, strojov určených na presné ničenie cieľov v hĺbke nepriateľských línií. Požiadavky zneli veľkolepo. Išlo o celý arzenál, ktorý mal urobiť zo slovenskej divízie moderný a plnohodnotný zväzok pripravený na ofenzívu. Lenže nemecká odpoveď bola strohá. Vojenská misia v Bratislave jednoducho odmietla takmer všetko. Zhodnotila, že existujúca výzbroj rýchlej divízie je účelná a že stačí len doplniť personálne stavy a niekoľko diel. Slováci mohli na moderné tanky či lietadlá zabudnúť. Z toho okamihu sa stal základný kameň problémov, ktoré mali onedlho prepuknúť v plnej sile. Namiesto systémovej obnovy výzbroje bola divízia ponechaná v takmer pôvodnom stave. A práve ten bol na fronte už v roku 1942 tragicky nedostatočný. V hodnotení zázemného veliteľa pre potreby armády v poli sa otvorene uvádzalo, že slovenské protitankové kanóny s kalibrom 37 mm sú proti sovietským strojom úplne neúčinné. Rovnaký verdikt čakal aj slovenské tanky. Podľa správy bolo ich nasadenie na fronte takmer synonymom pre okamžité zničenie. Stroje boli slabé, zastarané a bez šance proti sovietskej technike. Napriek tomu sa slovenské velenie ďalej tvárilo, že divízia je pripravená. V skutočnosti však nedokázali zabezpečiť ani výmenu vyčerpaného mužstva, nie to ešte tankovú podporu. Z plánovaného posilnenia zostali len administratívne dokumenty. Nemecká strana navyše nariadila, aby výmena vojakov prebiehala len veľmi pomaly a aby nikdy nepresiahla štvrtinu celej jednotky. Formálne dôvody zneli logicky. Chceli si zachovať nadobudnuté skúsenosti z bojov. Neformálne však šlo o kontrolu. Na fronte však išlo o niečo iné, o prežitie. Vojaci zápasili so zimou, hnilobou, potkanmi a neustálym ostreľovaním. Pritom vedeli, že tanky, ktoré im mali pomáhať, buď neexistujú, alebo dávno prestali jazdiť. V rozmočených zemiakových zákopov sa ozývali útržky piesne, ktorú spievali slovenskí vojaci. V nej sa sťažovali, že sa im potkany zahniezdili do chleba, že nemajú posteľ a vietor im fúka cez deravé uniformy. Stroje, ktoré mali pomáhať v útoku, zývali spod stromov, teda stáli, nepoužiteľné a v podstate opustené. Nešlo len o technický problém. Z vojenského hľadiska znamenala nefunkčná technika hrozbu katastrofy. Ak by slovenská divízia čelila tankovej ofenzíve sovietskej armády, nemala šancu. Slovenskí dôstojníci si to uvedomovali. Vo vnútorných hodnoteniach sa písalo, že letecké jednotky by v prípade stretu s ruským či anglickým letectvom znamenali istú smrť. Samopaly chýbali. Automobilová technika takmer neexistovala. A bez nej nebola rýchla divízia schopná žiadnej dlhodobej operácie. Riešením mohla byť zásadná obmena, výstavba novej, kvalitne vyzbrojenej rýchlej divízie. Aj to sa objavilo ako návrh. Mal to byť nový typ jednotky s dôrazom na tanky, delostrelectvo a protivzdušnú obranu. Ale tento projekt nikdy neprekročil fázu plánovania.
Nemci jednoducho nevideli dôvod, prečo by mali Slovákov vyzbrojiť modernejšie než seba samých. A tak sa slovenská armáda ocitla v pasci vlastných sľubov. V politickej rovine deklarovala vernosť Hitlerovi, ale v praktickej rovine poslala na front len to, čo ešte ostalo z výzbroje z predvojnových čias. V plánoch stálo, že rýchla divízia bude moderná a pohyblivá. V realite bola opotrebovaná a pomalá. V sľuboch sa hovorilo o ofenzíve. V praxi divízia ani len netušila, kde vziať pojazdné nákladné autá. A tu prichádza ten moment. Ten jeden detail, ktorý mení celý kontext. Keď nemecké velenie zistilo, čo vlastne dostalo, už sa pripravovala veľká letná ofenzíva. Slovenská rýchla divízia mala byť jej súčasťou. Ale s akou výzbrojou? S akou výdržou? A s kým? Ofenzíva sa blížila. Ale slovenskí vojaci nemali ani čím vyraziť z pozícií. A vtedy sa ukázalo, že najväčším problémom nie je nepriateľ, ale vlastný spojenec. Na východnom fronte sa všetko hýbalo. Nemecké vojská sa po zimnej pasivite pripravovali na ďalšiu fázu vojny a tentoraz išlo o viac než len frontové posuny. Hitler pripravil nový plán. Smernica číslo 41 bola priamym príkazom. Po neúspechu pri Moskve musí nemecká armáda získať späť iniciatívu. Letná ofenzíva mala priniesť rozhodujúci zlom a zabezpečiť cenné územia na juhu ZSSR, ropné polia, priemysel, morálku. A práve do tohto plánu bola začlenená aj slovenská rýchla divízia. V tom čase mala byť divízia už dávno prezbrojená. Podľa zámerov EMNO mala disponovať kompletným portfóliom zbraní, ktoré by umožnilo skutočný boj, delá, protitankové kanóny, samopaly, lietadlá, technické zabezpečenie, motorizácia. Lenže nič z toho sa nenaplnilo. Nemecká vojenská misia totiž rozhodla, že prezbrojenie nie je potrebné. Za potrebné považovala len doplniť personál a niekoľko diel. Slovákom neostávalo nič iné, než improvizovať. Náčelník zázemia armády, plukovník Dúbravec, jasne konštatoval: slovenské tanky sú na fronte nepoužiteľné. Ich nasadenie znamená ich isté zničenie. A protitankové zbrane kalibru 37 mm? Úplne neúčinné. V podstate boli vojaci bez ochrany proti sovietským obrneným jednotkám. Lietadlá, ktoré mali slovenské vzdušné sily k dispozícii, boli zastarané. Ak by sa stretli s modernými ruskými, anglickými či americkými strojmi, výsledok bol jasný ešte predtým, ako by vôbec vzlietli. Jednotka teda nebola pripravená na aktívne boje a už vôbec nie na ofenzívu, nemala základné nástroje moderného boja. A nemecká strana to vedela. Napriek tomu sa slovenská divízia stala súčasťou plánovaného útoku. Očakávalo sa, že bude schopná postupovať v tempe nemeckých motorizovaných jednotiek. Ale ako? Na jar 1942 už bolo jasné, že bez automobilovej techniky nebude rýchla divízia schopná ani pohybu. Záznamy z vojenských denníkov ukazujú, že vozidlá boli opotrebované, často nepojazdné a zásoby náhradných dielov neexistovali. Generál Turanec sa preto rozhodol improvizovať. Zriadil nový automobilový pluk. Ten mal zabezpečiť pohyb jednotiek, no nešlo o novú techniku. Vozidlá boli staré, často v zlom stave a ich počet ani zďaleka nestačil. Napriek všetkému sa začalo s prípravou divízie na útočné nasadenie. Hitlerov plán bol jasný. Slovenská jednotka mala podporiť nemecké vojská v oblasti Rostova. V tej chvíli mala rýchla divízia k dispozícii približne 6700 mužov. Ale aj tento údaj je klamlivý. Reálne sily boli oslabené dlhodobým nasadením, vyčerpanosťou mužstva a rozkladom morálky. Vojaci odvodového ročníka 1939 boli na fronte už od začiatku vojny a ich výmena bola opakovane odkladaná. Záznamy z denníka generála Turanca hovoria jasne: stovky mužov, ktorým bolo prisľúbené stiahnutie z frontu, zostávali v zákopoch. Denne žiadali o výmenu,
písali domov, obracali sa na veliteľov. Všetko márne, morálka klesala a do toho sa pripravoval ofenzívny pohyb. Na základe rozkazu z júla 1942 sa divízia mala pripraviť na okamžitý postup. Cieľom bolo preniknúť cez obranu nepriateľa smerom na Rostov. Slovenskí vojaci, ktorým chýbali tanky, delá aj technika, mali čeliť jednému z najtvrdších bojísk vojny. Vojenské velenie to vnímalo, ale už nemalo na výber. Nemecká armáda rozdelila skupinu armád Juh na dve časti a rýchla divízia bola začlenená pod skupinu armád A. Príkazy prichádzali zhora. Slovenská divízia bola oficiálne v útočnej formácii, ale reálne nemala útočné schopnosti. Generál Turanec preto začal riešiť aspoň to, čo mohol ovplyvniť. Vyžadoval dôslednú výmenu unaveného mužstva, žiadal doplnenie výstroje a vozidiel, ale odpoveď z ministerstva obrany bola opäť len formálna. V skutočnosti sa nič nemenilo. Na front však nič nečakalo. Útok sa blížil a slovenskí vojaci stáli pripravení, aspoň podľa rozkazov. V rozkazoch sa písalo o postupe, víťazstve a čestnej účasti na Hitlerovej vojne. Ale keď sa kolóny pohli, slovenská divízia zistila, že do tejto vojny kráča s prázdnymi rukami. Letné slnko roku 1942 pálilo do prachu východného frontu. Kolóny slovenských vojakov sa pohli vpred. Po mesiacoch obrany a čakania prišla zmena. Ofenzíva. Rýchla divízia dostala rozkaz postupovať smerom na Rostov a prelomiť obranu Červenej armády. Už to neboli len hliadky, mínomety či pozičné delá. Teraz sa išlo do boja. Naplno. Dňa 20. júla 1942 začal slovenský útok v smere Golodajevka, Lisogorka, Rostov. V prvom slede postupovali pluk 20, 121 prápor a druhá cyklistická eskadrona. Ich úlohou bolo preniknúť cez obranné línie, ktoré chránili sovietske jednotky 31. streleckej divízie. Na severe sa pohybovala nemecká 9. divízia, na juhu 125. divízia, ale medzi nimi v strednom koridore boli Slováci. Slovenský priezvedný oddiel a jednotky 1. 20. práporu sa ešte v ten deň dostali k potoku Jasinovka. Zastavili sa, zakopali a pripravovali sa na protiútok. Nepriateľ ustupoval, ale nie bez odporu. Nasledujúce dni ukázali, aká krehká je slovenská údernosť. 21. júla sa jednotky 11. 21. práporu stretli s prudkým odporom pri obci Generalskoje. Boje boli tvrdé, zákopy sa menili na hroby, Slováci bojovali do rána, Sovieti bránili každý dom, každé pole. Napriek tomu sa podarilo prelomiť odpor. Prvé jednotky prekročili rieku Tuslov. V noci z 22. na 23. júla vytvorili predmostie. 3 prápory, 1/20, 11/20 a 1/21 zaútočili z tejto pozície na výšiny južne od obce. Cieľom bolo získať vyvýšeninu, ktorá by im umožnila pokračovať ďalej na juhovýchod. Ale čím viac postupovali, tým viac sa ukazovali limity ich výbavy. Protitankové kanóny boli slabé, tanky prakticky nepoužiteľné. Autá nevládali, munícia dochádzala a vojaci vyčerpaní, zmetení, zrazení realitou, ktorú dovtedy nepoznali. Pod Generalskoje padlo 13 mužov, 79 bolo ťažko ranených, 5 nezvestných. To nebolo frontové víťazstvo. To bola daň za účasť v cudzej vojne so zbraňami, ktoré už roky nepatrili na boisko. Napriek tomu sa veliteľ rýchlej divízie rozhodol pokračovať. 23. júla vyslal dopredu priezvedný oddiel pod velením stotníka L. Kuchtu. Ten dorazil až na severný okraj Rostova, ako prvá slovenská jednotka. Ale keď uvidel, že v priestore už bojujú nemecké tankové jednotky, 4. tankový pluk 13. tankovej divízie, útok zastavil.
Slovenskí vojaci nemali kapacitu koordinovať s rýchlou pancierovou silou. Boli pomalí, peší, nevhodne vybavení. Až nasledujúci deň, 24. júla, obnovili útok, tentoraz s cieľom preniknúť na Zelený ostrov. Po krvavých bojoch sa im podarilo získať most cez rameno rieky Don a vytvoriť predmostie. Tam sa 25. júla presunul aj pluk Ó, Zverina, ktorý pokračoval v čistení ostrova, až sa dostal k železničnej trati Batajsk, Olginskaja. Podľa denníka generála Turanca sa Slováci dostali za Don ako prví. On sám si napísal: len 24 hodín po nás padol Batajsk a o ďalších 24 hodín Olginskaja. Ale tento zápis nezohľadňuje skutočnosť, že ešte v ten istý deň sa 1/21 prápor musel stiahnuť späť na Zelený ostrov. Zmena prišla rýchlo. Postup sa zastavil. Front sa uzavrel. Slovenská jednotka sa ocitla v obrannom postavení, vyčerpaná, pod stálym tlakom, bez kapacity pokračovať vpred. Boje, ktoré zažili medzi 20. a 26. júlom, ukázali celú pravdu. Divízia, ktorá mala byť rýchla, bola ťažkopádna, divízia, ktorá mala byť moderná, bola opotrebovaná a vojaci, ktorí mali byť hrdinovia, boli len ľudia, ponechaní na vlastný osud v cudzej vojne. Nikto ich nevystriedal, nikto im nedodal nové tanky, nikto nedoplnil zásoby. Boli len čísla v rozkazoch a telá v zemi. Vojna pokračovala, ale v hlavách slovenských vojakov sa niečo zlomilo. Zistili, že nebojujú len proti Sovietom, bojujú aj proti vlastnej výzbroji a proti vlastnej krajine, ktorá ich do toho poslala, s prázdnymi rukami. Keď sa slovenské jednotky po ťažkých bojoch pri Rostove stiahli späť na Zelený ostrov, čakal ich zdanlivý pokoj. Boje ustali. Zbrane na chvíľu zmlkli, ale vnútorné napätie v divízii sa dostalo na maximum. Zásoby boli vyčerpané, výzbroj bola v troskách a ľudia úplne na dne. Lenže rozklad rýchlej divízie nezačal až teraz. Začal oveľa skôr a práve teraz, v dočasnom tichu, sa naplno prejavil. Už v apríli a máji 1942 prichádzali signály, že niečo nie je v poriadku. V zákopoch sa začalo hovoriť o tom, že sľúbená výmena mužstva sa neuskutoční. Minister obrany to síce oficiálne prisľúbil, ale vojakom to nič nepomohlo. Ostávali na mieste. Písali domov. Niektorí písali priamo prezidentovi republiky. Žiadali jediné, aby im niekto dodržal to, čo im bolo sľúbené. Dňa 22. apríla sa v rozhlase z pozícií Červenej armády ozval hlas z BHO Rusnáka, bývalého slovenského vojaka. Vyzýval kamarátov, aby prešli na druhú stranu. O mesiac neskôr, 23. mája, sa prihovoril ďalší, rotmajster M. Stašo. Potom nasledoval šok. 28. mája ušla celá 8-členná hliadka z prieskumného oddielu. Skupinovo, organizované. Ich zbehnutie vyvolalo poplach. Nemecký veliteľ zboru si osobne vyžiadal vysvetlenie. Generál Turanec informoval, že to boli ľudia z okolia, kde pôsobil poslanec Čulen. Podľa správy ich ovplyvnili sovietske letáky, ktoré ukazovali Čulena ako symbol odporu. Zatiaľ, čo velenie riešilo propagandu, muži v zákopoch riešili prežitie. Po bojoch pri Rostove už nešlo len o techniku. Vojaci začali odmietať rozkazy. Dňa 5. júla 1942 v Artemovke nastala otvorená vzbura. 28 vojakov 3. 20. roty odmietlo nastúpiť do zákopov. Svojmu veliteľovi oznámili, že sľúbená výmena sa neuskutočnila a oni už ďalej bojovať nebudú. Na druhý deň prišiel generál Turanec osobne. Do denníka si napísal, že sa vojaci opierali o armádny rozkaz z februára, ktorý im mal zaručiť návrat domov do konca zimy. Ich odpor bol pokojný, bez násilia, ale jeho význam bol zásadný. To bol bod zlomu.
Turanec rozhodol, zaviedol pravidlo okamžitého zastrelenia každého, kto opustí zákop. Vytvoril sieť dôverníkov, ktorí mali sledovať nálady medzi mužstvom. Zakázal počúvanie zahraničných vysielačiek a hrozil trestom každému, kto poruší rozkaz. A hlavne nariadil zhabanie majetkov zbehov, pričom na ich domy mala byť vyvesená tabuľka. Tu býval zradca slovenskej krvi. Zo spojeneckej armády sa stala jednotka podozrievania a strachu. Dôvera sa rozpadla. Muži už nebojovali za myšlienku ani za vlasť. Bojovali, lebo nemali kam ujsť. Slovenská rýchla divízia bola plánovaná ako moderný a verný spojenec Tretej ríše. Ale v lete 1942 ukázala, že vernosť nemá nič spoločné so zbraňami. Hitler čakal podporu, ale dostal 50 tankov, z ktorých väčšina bola nefunkčná. Čakal disciplínu, ale dostal dezercie a vzbury. Čakal oddanosť, ale dostal ticho v zákopoch, v ktorom sa už nespievalo o víťazstve. Táto vojna nebola len o guľkách a kanónoch. Bola o dôvere, ktorá zomrela ešte skôr, než padol prvý výstrel pri Rostove.